tu otvárate za mňa úplne úžasnú tému, ktorou veľmi chcem, aby si tí mladí ľudia z tohto odniesli. Za tým úspechom alebo celou tou mojou cestou je moja otvorenosť, ako voči sebe samej, tak voči ľuďom, tak voči svetu. To, že k sebe pristupujem ako k značke, mi veľmi dopomohlo k tomu, že vlastne ako značka viem s ľuďmi a s inými značkami komunikovať. Naozaj sa snažím vyvíjať tak, aby ten človek, ktorý mi raz povedal nie, mi raz povedal áno. Ahoj, ja som Kája. Čau, já jsem Nela. A vítajte v Launchri. Jsme ve studiu Vysoké školy kreativní komunikace a dnes tady máme výjimečného hosta Emu. Ahoj, Emi. Čaute, ženy. Čauko. Ja som sa na vás tak tešila. My na tebe taky strašně moc, protože ty už si toho zažila tolik, na to, že si ještě jako i začátcích své kariéry, že tvoje fotky jsou ve Vogue, napsal o tobě Refresher a Break magazín a dostáváš pozvánky na prestižní modní přehlídky, jako je Mercedes Fashion Week. Tak Emu, jak to všechno začalo prostě? Ja červenám sa veľmi pri tejto otázke. Ďakujem krásne za tak krásnu otázku. Ja asi na úvod hneď musím povedať, že pre mňa toto všetko je jeden splnený sen. A že ja si týmto všetkým plním sen. A to krok po kroku, deň po dni. A je to pre mňa cesta, ktorú si tvorím. A to, že tam môžem mať také úspechy, ktoré si spomenula, tak to sú pre mňa tie viditeľné úspechy a tie hmatateľné úspechy tej cesty. A je to pre mňa také, ako keby niekto za mnou prišiel a ma tak ako potlapkal po rameni a povedal, že Ema, robíš to dobre, alebo si dobre. A naozaj, že držať na začiatku roka ten magazín s tou dvojstránkou o mne bolo niečo absolútne neuveriteľné. Ale v rámci toho Vogue začalo to tak, že ja som tam do toho šla s absolútnou odvahou, ale zároveň s tým, že ja som absolútne nevedela, ako to skončí, ako to celé dopadne. To začalo tak, že som navštívila svoj prvý Fashion Week, kedy som ešte nestála ani za bránou toho areálu a zrazu začali na mne mieriť objektívy. A ja som si v tom momente uvedomila, že že nie je to vlastne aj komfortné, ale opäť, absolútne som od toho nemala žiadne očakávanie, šla som tam s láskou, s tým, že si to chcem užiť a chcem zdať hold a úctu tomu celému projektu, tomu organizátorovi, tomu dizajnérovi. A pamätám si, že som mala ešte takú škrabošku na čele, alebo teda na očiach, ktorá vlastne nemala byť ani na očiach, ale na hlave. A následne sa tieto fotky objavili práve vo Vogue. A vlastne rok čo rok a sezónu zrazu ma tí ľudia začali spoznávať, zrazu ma začali oslovovať menom. A tak nejako tam som. Takže vlastne ten prvý krok bolo to, že si išla na Fashion Week a zrazu, že hej, je tu Ema, vyzerá úžasne. Áno, že vlastne som do toho šla s tým, že absolútne neviem, ako to dopadne, ale strašne tam chcem byť, strašne to chcem skúsiť. To je skvělý. To je skvělý úplně, jakože takhle ten začátek, jakože někam jdeš. A to je, zase měli jsme tady jako téma digitálního a fyzického světa, že vlastně chodit i mimo brany toho digitálu, vlastně fyzicky třeba na nějaký konference nebo networkingy a tak dále, tak třeba i ten Fashion Week, teda pro studenty, co třeba mají rádi fashion nebo to studují, tak za tebe jako je ta cesta třeba, jak možná se zviditelnit, získat nějaký ty příležitosti? Ja som tam do toho s týmto mindsetom nešla, pretože ja som tam šla s tým, že chcem veľmi ten svet vidieť a šla som tam s pokorou a rešpektom voči tomu svetu. Ale je to podľa mňa určite úžasné prostredie na to obklopiť sa tými ľuďmi, ktorí sú možno nastavení mindsetovo rovnako, ale tam opäť musím pripomenúť to, že je veľmi podstatné byť v tej miestnosti sám sebou, pretože sa tam stretnete s obrovským množstvom ľudí, čo majú na sebe masku. A o to je dôležitejšie za mňa byť tam práve sám za seba, pretože tí správni ľudia to veľmi rýchlo vycítia, či tú masku na sebe máte alebo nie. Jasne, jasne. Takže vlastne ako proste byť autentický, aj keď to nie je proste akože pre každého, ale fakt byť sám sebou. Určite, a nájdu si vás správni ľudia. To si myslím, že na konci dňa vyhráva absolútne kdekoľvek. No to je vlastne ako fakt. No. Práve tá autentickosť a tá vlastná osobnosť, ktorú človek potom ukazuje svetu, tak otvára mnohé dvere a dáva aj takúto nuancu, že odlíšiť sa. Presne tak. A ja si myslím, že to je práve tá hodnota, vďaka ktorej, ak človek do toho ide presne s týmto, že ide do toho s tým srdcom a s takouto takou čistou intention, tak nemá absolútne čo stratiť. Absolútne čo stratiť.
No my jsme tam měli jakoby i téma toho, že třeba se stává, že někdy jako abychom zaujali vlastně ty experty nebo ty odborníky si hrajeme, že jsme experti a odborníci, že vlastně jakoby fake it till you make it trošičku, jako že mindset. A vlastně jako jsme tam měli debatu, že vlastně jako spíš ne, že spíš jako přiznat, že třeba studuju nebo že objevuju vlastně ten průmysl a že se chci učit, že vlastně to je spíš ta cesta, než dělat, že vím a vlastně jakoby zároveň nevím. A z toho, co nám tady říkáš, tak asi seš i taky toho názoru, že radši přiznat autenticky a hlavně být sám sebou. Pre mňa je to, čo si povedala, zaobalenie pokory. Že ideš do toho s pokorou voči tomu človeku, voči tomu biznisu, voči tomu projektu a s tým, že chceš, a to si myslím, že je nad to, fake it till you make it. Ano, ano. My jsme tam měli i téma jako průbojnosti a té proaktivity, že vlastně jakoby ano, uznat, že mám nějaký minusy v tom, že třeba nemám ani tak velkou tu kapacitu, když třeba ještě studuju, nebo prostě nemám těch zkušeností, ale vlastně vynahradit to tím, že jako fakt chci a být průbojnej, proaktivní a jako fakt projevit ten zájem prostě a ten chtíč vlastně o to jít do toho. Prostě. Pretože to je niečo, čo nevieš sa naučiť. Áno. To je niečo, čo musíš prirodzene v sebe mať. To ostatné sa naučiť jednoducho vieš. Tam ťa ten človek vie dotiahnuť. Ano, a mě musíš chtít prostě. Ja ešte uvažujem nad tým, že vlastne ako ťa potom tí ľudia oslovovali, že či stačilo len to, že si bola teda autentická, alebo si ty za nimi sama išla a dala si sa s nimi do konverzácie? Ja som prirodzene veľmi otvorený človek. Ja absolútne milujem ľudí. A ja mám jednu veľkú výhodu v živote, že milujem úspešných ľudí a nemám z nich strach. To znamená, že pre mňa toto je určite veľká časť mojej cesty a môjho úspechu, pretože čo je lepšie, ako sa obklopovať úspešnými ľuďmi. A keď to tak aj pozriem na moje okolie a na mojich priateľov, tak všetko to sú strašne šikovní, úspešní ľudia, ktorých obdivujem. A ja musím povedať, že ja som človek, ktorého nikto nikam nedotlačil, alebo nikto nikam ho nepretlačil. Že naozaj za tou cestou stojím ja, a stojím si za tým tak, že som strašne chcela, že som strašne túžila a určite je to úžasná vec mať tú komunitu, ktorá ti vie otvoriť tie dvere, ktoré ti otvorí to, že nesedíš doma na gauči a že naozaj, že chceš, ale to je presne ten faktor, že som sa nepostavila do tej roli toho, že aha, tak teraz ona má a ja nemám a čo? Ale že naozaj som sa zdvihla z toho gauča, veľmi som chcela a odvážne som proste do toho išla, vstúpila a tak. A čo bol vlastne ten prvý krok? Bol to práve tento mindset, alebo to, že si vlastne sa rozhodla, že idem na ten Fashion Week? Ono, akoby celkovo za týmto všetkým je, hovorím, ten splnený sen. Kedy ja som do tohto šla bez nejakej myšlienky toho, čo mi to prinesie. Ja som do tohto nešla s tým, že OK, tak teraz ideme niečo odštartovať. Pre mňa to bol absolútne prirodzený vývoj nejakej cesty a toho, kým som a toho, čo si tvorím. A tá motivácia, ja nepotrebujem niekoho alebo niečo, aby ma motivoval, pretože ja prirodzene veľmi chcem. A ja som si v tomto sama sebe motiváciou. A měla si v sobě takový ten mindset, jako že víš, že to dopadne? Že jako jsi jako věřila, že prostě já do toho dávám maximum a prostě ho to vyjde. Môj život je taká jedna veľká špirála. A keby som sa týmto riadila, tak možno by som častokrát narazila na to, že a teraz to nevyšlo a teraz to nevyšlo. A som kaput. Ale mňa ten život takto točí. A ja verím, že každé rozhodnutie ovplyvní môj život, ovplyvní tú moju cestu. To, že tu dnes sedím a rozprávame sa o tom, o čom sa rozprávame, za tým stojí ženy, môžeme kľudne naraz prevrátiť očami. Film Diabol nosí Pradu. Áno. A niekedy tak aj premýšľam, že možno keby som pozerala viac nejakých medicínskych rozprávok alebo niečoho, že možno by ma to šváclo do iného smeru. To, že tu dnes sedím a rozprávame sa o marketingu, je rozhodnutie toho, že som pochopila, že tak ako mi je komfortne sedieť v miestnosti plnej CEOs, tak mi je veľmi komfortné sedieť v miestnosti plnej umelcov, grafikov a tak ďalej a že viem byť ten prostredník sediaci medzi nimi. To, že tu dnes sedím v Prahe, je to, že mi 5 vysokých škôl v Paríži povedalo nie. 5 krát. Dnes to mesto nazývam domovom a pravidelne mi to mesto kričí áno, Ema, už áno. A to, že tu dnes sedím s vami a že sa môžem o týchto veciach rozprávať, je to, že sa rozhodujem takto každý jeden deň. Od ambície, od toho, akými ľuďmi sa obklopujem, akou cestou idem a tak ďalej. Takže ja verím, že každé rozhodnutie mi dokáže ovplyvniť tú cestu a že ten život ma točí a naozaj to, čo do toho dám, alebo to, čo tým ľuďom ukážem,
to mi tí ľudia vrátia. To je pravidlo, ktorým sa riadím a ktoré viem, že proste v živote funguje. Je veľmi dôležitý pre teba ten networking. Ak by som to tak ako zhrnula, troška suchšie, ako si ty tak krásne povedala. Hovorím opäť metaforicky. Networking je za mňa určite veľmi skvelá vec, ale opäť ukazuj tým ľuďom samého seba, pretože oni budú presne vedieť, že za akou akoby intention tam za nimi ideš. Networking je úžasná vec a opäť vytváranie si tých vzťahov to nie je o tom, že teraz na mňa tu niekto čaká, kým prídem do miestnosti a padnú zo mňa na zadok, hej? Jasne. Ale naozaj je to o vytváraní tých vzťahov, o prirodzený záujem o tých ľudí a tak ďalej, ktorý už v momente, keď ste v tom svete a keď celý ten svet zaujímate, proste prirodzene ide. Já teď furt, když mluvím o tom networkingu, jak se tak jako vracím zpátky k Nele, která tady jako studovala před pár lety prostě a byla jsem jako, nevím, bylo pro mě jako strašně těžké jako bavit se s těmi CEOs a s těmi jako velkými jmény a ty jsi tady zmínila, že jsi úplně v pohodě, komfortní s tím, víš, co si s nima prostě úplně v pohodě. Na ten networking, jak teda na to, jako když začínám a třeba jako nevěřím si tolik nebo nevím, jako nevím, jak vůbec oslovit ty lidi, jak začít tu konverzaci. Pre mňa opäť sa vrátim k tej pokore a k tomu rešpektu, že ja nech by som stála pred CEO, nech by som stála pred recepčnou firmy, sa vždy k tomu človeku budem správať s pokorou a s rešpektom, pretože to je, si myslím, to, čo vytvára tú ľudskosť k tým ľuďom. Je to ten za mňa prirodzený záujem a s kýmkoľvek sa bavím, viem, že mi ten človek jednoducho niečo môže priniesť, niečo mi to môže jednoducho odovzdať. A to, prečo tam stojím s vystretým chrbátom a že sa tomu človeku viem pozrieť priamo do očí, je presne to, že nemám potrebu sa na nič hrať a viem, že tam stojím absolútne sama za seba. A naozaj musím povedať, že častokrát to, ako sa k vám bude správať ten človek, absolútne nie je o vás, ale o ňom. A tak pristupujem ako k tým ostatným, tak aj k sebe samej. Mně se tady to strašně líbí, že vlastně jako nedáváš tipy na to, jak jako vystupovat, ale spíš jakoby si schodit ze sebe to břemeno toho, že vlastně ať to dopadne jakoliv, buďte tam za sebe a vlastně ta reakce toho člověka nebude mířená na vás, ale vlastně vychází nějakým způsobem jakoby z něho. A to jakoby trošku za tebe jakoby spadne trošičku ta nervozita, že vlastně jako a nějak to dopadne prostě, jako, že není důvod se stresovat. Určite, pretože ono naozaj nikdy neviete, kam vás ten život zavedie a kedy vám opäť príde ten človek do života. A ja hovorím, že naozaj sa snažím vyvíjať tak, aby ten človek, ktorý mi raz povedal nie, mi raz povedal áno, because she elevated so much. Takže naozaj aj to nie, aj to odmietnutie. Častokrát vôbec netreba brať osobne, lebo keď sa napríklad pozriem na profesijnú časť môjho života, tak častokrát to nebolo vôbec podmienené tým, že nemám veľa skúseností, alebo je taká a taká, ale tým, že nevieme si vytvoriť čas vo firme na to vôbec ti oddelegovať nejakú prácu, alebo vôbec sa s tebou pobaviť o tejto pozícii. Takže naozaj netreba sa absolútne zlaknúť a v momente, keď tam idete sami za seba, tak naozaj nemáte sa čoho zlaknúť, pretože tam proste stojíte ako vy a you take it or not. Mne sa veľmi páči tá myšlienka práve tej autenticity v reálnom svete, pretože je to naozaj veľmi dôležité v dnešnej dobe. Ale vynára sa mi otázka, ako udržovať túto autenticitu práve v online svete, že cez ten content a podobne, tam už predsa len človek to môže troška ako redukovať, môže to troška ako si pripraviť, čo presne povie a ako sa bude prezentovať. Ako to vnímaš? Určite. Ja všetko, čo robím so srdcom. A je to niečo, čo je mojou podstatou a čo ma definuje. A kvôli čomu na konci dňa podľa mňa ľudia so mnou spolupracujú, chcú spolupracovať a teoreticky ma aj na tých sociálnych sieťach nejakým spôsobom sledujú. A je to kvalita, ktorú si vyslovene strážim a chránim, než robím v akomkoľvek biznise. A v rámci tej autenticity ja som sociálne siete začala robiť kvôli tomu, že som chcela zdieľať moju cestu, keď som cestovala a tak ďalej s mojimi najbližšími. Chcela som im ukazovať ten svet, chcela som im ukazovať, čo počas toho dňa zažijem, čo počas toho dňa vidím. Aktuálne je to stále tá istá hodnota, s ktorou na tie siete prichádzam, ale dnes viem, že je to pre širšie publikum, pre možno ľudí z rozličných kútov sveta, z rôznych svetov, ale stále tú hodnotu toho, že chcem tým ľuďom ukázať to, akou som, ako žijem, možno ten môj objektív, ktorý mám na tento svet, to, s akými ľuďmi sa stretávam, je stále rovnaký. A
to, ako si to zachovať, je to, že ja tam naozaj vstupujem sama za seba a ja s tými ľuďmi ani nezdielam, by som to nepovedala, že zdieľam s nimi nejaký obsah, ale zdieľam s nimi svoj život. Preto aj čo sa týka nejakého plánovania si obsahu alebo čohokoľvek v tomto smere, tak ja to nerobím, pretože s nimi zdieľam tú moju každodennosť, tú moju dennodennosť. Je pravdou ale, že dnes sú mi sociálne siete mojou osobnou značkou. A dnes sú mi tie sociálne siete aj rovnako tak moje meno s mojou osobnou značkou. Ale to som si už aj ja sama za seba, že ja som tá značka. To znamená, že nerozdeľujem tieto dve veci, je pre mňa jedna vec. Preto, ako náhle ma niekto osloví v rámci sociálnych sietí, alebo som niekde vo firme, kde tá sociálna sieť je prirodzene moja reprezentácia, tak viem, že sa nemám absolútne za čo skrývať, pretože ten človek to, čo vidí na tých sociálnych sieťach, to vidí v skutočnosti. Áno, poďme sa tu baviť o tom, že prečo sa neukazujem na sociálnych sieťach v teplákoch. Pretože ja, ladies and gentlemen, ani tie tepláky nevlastním. A to, že natočím video na 3-krát je preto, lebo aj tu sa 3-krát zakoktám v nejakej vete a nemám absolútne problém to priznať. A viažu sa na to ale situácie, že som napríklad pracovala pre jeden startup. A v každý pondelok sme mali taký veľký meeting. A teraz v rámci toho meetingu sa vždy na konci pustila na obrovskú LED telku content, ktorý som pre nich v rámci toho týždňa vytvorila. A teraz som musela sebavedomo v tej miestnosti z plnej CEO, CMO, finance sedieť a pozerať na to, čo som vytvorila. A to sú tie momenty, ktoré ma tak vycvičili, že vlastne ono absolútne nie je iná možnosť, ako tam byť sama za seba, pretože potom prídu takéto situácie, kedy tam musím sedieť s rovným chrbátom a dať deal. Ako sa ti darí balansovať tú autenticitu, keď práve na tých sociálnych sieťach prezentuješ nejaký ten svoj projekt? Že musíš tam vystupovať troška viac ako profesionálnejšie, hej, že ako dať kredit všetkým, kde kredit treba teda dať a podobne, takže ako tam nachádzaš ten balans? Ja si myslím, že to je niečo, čo ide prirodzene so mnou, že ja neviem zrazu, že sa zapne kamera a zrazu byť akoby iná, alebo zrazu si v tom momente jednoducho nasadiť masku. Myslím si, že tá profesionalita v môjom prípade je opäť niečo, čo mi je prirodzené, ale čo viem, myslím si, že veľmi dynamicky akoby vyvážiť s tou autenticitou. Takže, že by som nad tým vôbec nejako premýšľala, ja sa naozaj teraz musím priznať, že to nerobím. Že vlastne to neviem. A opäť, jednoducho, to, že k sebe pristupujem ako k značke, mi veľmi dopomohlo k tomu, že vlastne ako značka viem s ľuďmi a s inými značkami komunikovať. Že v momente, ak pracujem pre nejakú značku, tak mi je oveľa jednoduchšie ako značka vystupovať, komunikovať, premýšľať nad tým ako značka a tak ďalej. A tiež som napríklad zastancom toho, že ak na sociálnych sieťach vystupujem povedzme v roli toho influencera, tak zastávam takú mini agentúru, že ja vlastne musím komunikovať aj s klientom, aj s dodávateľom, aj vlastne si to všetko sama strihám, robím a tak ďalej. Takže opäť je to niečo, čo ma tak vytestovalo v rôznych fázach tej pozície, ktorú my vlastne v rámci toho marketingu musíme zastávať, že je to it's such a good thing. Vieme, že teda ty na tých svojich sociálnych sieťach kombinuješ aj svoj osobný život, zároveň aj tie projekty, ale zároveň mi napadá taká otázka, ja ako študent som riešila to, že som mala svoj súkromný profil na Instagrame a potom som mala chvíľku verejný, kde som dávala len tie svoje projekty. Že z tvojho pohľadu, čo je teda lepšie byť ako viac ten influencer type, že kombinujem to, alebo mať to oddelenie a mať len nejaký ako preklik? Tam pri tejto otázke mám až taký prerod vnútorný, pretože ja som si vlastne uvedomila, keď som nad týmto premýšľala, že ja neoddelujem svoju osobnostnú cestu od tej kariérnej. A to je podľa mňa tá podstata toho, prečo o tom rozprávam tak, ako o tom rozprávam. Pretože pre mňa je to jedna vec, je to jedna cesta. Preto ani nad tým nemôžem uvažovať tak, že to teraz idem oddeliť. Áno, je môj osobný, a povedzme v odzovkách súkromný život súčasťou tých mojich sociálnych sietí, súčasťou toho môjho povedzme verejného profilu a musím počítať s tým, že je to moja prezentácia. To znamená, že ktokoľvek, s kýmkoľvek budem spolupracovať, tak počítam s tým, že ten človek, ktorý mi raz bude platiť tú faktúru, má navníma z tých sociálnych sietí, alebo teda sleduje to, ako žijem, čo žijem a tak ďalej. Ale
že by som to nejako oddelovala, alebo že by som teraz odporúčala toto oddeliť a neoddeliť, nemám ako človek čo skrývať. Takže prečo by som to potrebovala oddeliť alebo nejako inak prenastaviť? Samozrejme sú veci, ktoré v rámci mojej profesie nezdielam na sociálnych sieťach, pretože jednoducho mi to tak príde absolútne prirodzené. Se strašně líbí jakoby vlastně i další slovo, mě tady napadla, tady poslouchám, prostě jako lidskost. Ne jako ta autentica, tak jakoby marketingový slovíčko trošičku, ale ta lidskost, že vlastně jako bejt sám sebou napříč tím, o čemkoliv komunikuju. A vlastně jako dřív, když já jsem komunikovala ven, tak Instagram vůbec neřešme, to byly jakoby nějaké osobní věci, ale ten LinkedIn byl jako ten profesní. Ano. A tam všechno bylo o tom, že já nevím, třeba bakalářku jsem tam sdílela, že jsem nastoupila tamhle do práce, že tady nějaký workshop, tady nějaká konference, to bylo hodně jako profesně orientovaný, Ano. což jako ti bude nějaký ten kredit, teda jako, že ta holka se dostala tam a je tamhle, jako je to super, ale vlastně zároveň tam chybí zase nějaká ta lidskost. Mám pocit, že jako ti mladí mají takový ten mladý, jako ten vítr v sobě, ten nový jakoby vzduch, co vnesou do toho průmyslu a možná jako fakt to kombinovat i na té profesní síti, nejenom jako na Instagramu. Tak jako myslíš si, že i ten LinkedIn je takový připravený a měli by to jako tak kombinovat, ty studenti tam? LinkedIn je taký môj zázrak a ja si hovorím, že ja, ak sa raz dostanem k môjmu LinkedInu, tak budem mať čo robiť, pretože ja už teraz v rámci môjho CV, ktoré neviem, kedy som naposledy videla alebo niekam posielala, už sa neviem zmestiť do kolónky, čo robila. Takže určite využiť sociálnu sieť ako formu nejakého získavania nejakých profesijných príležitostí mi príde skvelé. A bráňme sa k tej ľudskosti, že to je presne to, že ja vlastne chcem, aby to bola tá hodnota, kvôli čomu ma ten človek zamestnáva alebo príjma na ten projekt. A to je pre mňa to absolútne najúžasnejšie, keď toto je práve tá hodnota, pretože zrazu sedieť v tej miestnosti a tvoriť to za tú hodnotu, že OK, proste tomu človeku vyhovujem ako človek, nie ako kolónka v CVčku alebo na LinkedIne, je niečo, čo si myslím, že stojí za tým, že som mohla kvázi rásť. Okay. A kvôli čomu vlastne možno mám tú dôveru v seba samú ešte väčšiu, pretože sú to tak veľmi personálne hodnoty, ktoré si ten človek, s ktorým spolupracujem, váži, že to je to, vďaka čomu vlastne v tej miestnosti, opäť sa vrátim k tým CEOs, stojím s vystretým chrbtom, pretože som ho nenalákala na to, že som vtedy ukončila moju školu, ale že som ho nalákala vlastne na to, akým človekom som. To je zajímavé, že ty říkáš, že na LinkedInu teda nejsi, používáš Instagram, CVčko si neotevřela Bůh ví jak dlouho. Ale mám ho. Tak já ho taky nejde. Updateujem fotku. Já ho mám a neupdateujem ho, já updateuju svůj LinkedIn, ale vlastně tím pádem, když teda máš zájem třeba o nějakou práci, o pozici, tak co to vlastně jako postíláš, jako by těm jiným, jako jenom odkaz prostě na Instagram, čau, já jsem Emma, tady se podívejte, nebo jako jak to děláš? Ono už naozaj vo veľkej miere si tie projekty priťahujem tak nejako prirodzene, že ma to presne, sa vrátim k tej špirále, že ma to tak proste točí a tam som spolupracovala, preto teraz spolupracujem tu a tak ďalej a tak ďalej. Ale za veľa projektami, na ktorých som robila, stojí to, že ja som chcela, ja som sa ozvala a povedala som, nečakala som na to, že ten človek príde za tým, že my by sme potrebovali, ale prišla som s tým, že ja som toto pre vás vymyslela, toto mi pri vás napadlo, ja by som strašne chcela byť súčasťou tohto. Okay. Poďme do toho. A teraz buď presne, áno, nie, máme na teba priestor, máme na teba čas, nie, nemáme. Takže proste to, čo som chcela, to, čo ma bavilo, to, čo keď som jednoducho sa tak pozrela na to, čo používam alebo čo robím a tak ďalej, povedala som si, OK, s týmito by som chcela spolupracovať, tak prečo sa neozvať? OK, takže ty jsi jako nepsala, jako, že měla bych zájem u vás pracovat toto, ale jako, že měla jsi tam i nějakou jako case, jestli byla jako, tady to se mi u vás líbí, abych to udělala takhle, určitě. Nebo mám nápad, jako vlastně s tím si přišla proaktivně už pro nějaké řešení. Určite. Presne tak, že prišla som s tým, že akoby neozvala som sa na nejakú pozíciu, lebo tá pozícia neexistovala. To znamená, že prišla som s tým, že viem toto a toto, mám vás rada preto a preto to, sledujem vás pre toto a preto to, poďme spolu skúsiť toto a toto. A následne, jasné, že sa to nejakým spôsobom pretvorilo, tá idea a tak ďalej, ale možno častokrát aj naozaj ten prvý push išiel kvázi z mojej strany a ani toho by som sa častokrát akoby nebála. Že tak ako sa už ku mne dostávajú tie príležitosti a projekty, tak prirodzene ešte ja som z tej pozícii, kedy si užívam, že vlastne môžem po tých projektoch aj ja teoreticky skočiť. Okay, no a vlastne ozývaš sa tým ľuďom priamo cez Instagram alebo cez e-mail? To záleží, že naozaj akoby slide do DM
naozaj akoby stále tam si udržiavam tú nejakú profesionalitu, ale buď sa nejako dostanem potom nakoniec k mailovému kontaktu, alebo naozaj rozumiem tomu, že aj pre mňa je najprirodzenejšie komunikovať v rámci tej sociálnej siete, ale som veľmi šikovná aj v mailovej komunikácii, takže častokrát sa potom dostanem aj k tomu a následne potom to takto. Ale snažím sa toho človeka alebo ten projekt kontaktovať tak, ako je v rámci tej možnosti dostupný alebo možné. No. Že nečakať na to, že teraz sa dostane k manažerovi. Jasne. Veľa sme sa rozprávali o tom, ako tie tvoje sociálne siete vyzerajú teraz, ale ak by si to mala porovnať so svojimi začiatkami, bol tam nejaký prerod, že nejaký prirodzený vývoj? Ja milujem moje archív, môj archív na Instagrame. A ja strašne dúfam, že nikdy nezmizne, pretože práve to je ten môj odraz toho rastu a to strašne rada sledujem, že vlastne ako sa mi podarilo vyrásť. A pre mňa hovorím, že tie sociálne siete boli vždy niečo prirodzené. Milovala som to tvoriť. Ale určite je tam aj ten rast a ten switch, ktorý nastal. A to by som povedala, že nastalo v momente, kedy ja som si odblokovala takých vnútorných kritikov, ktorým podľa mňa prirodzene ich každý z nás v sebe má. A to sú tie otázky. A nebudú sa mi smiať. A čo si budú myslieť? Ale v prvom rade som musela odblokovať ten svoj vnútorný hlas, že vôbec akoby nepremýšľať nad tým externým, to znamená, že čo oni, ale akoby odblokovať to sama v sebe. Napríklad pre mňa predstava, že budem chodiť po ulici a natáčať sa s telefónom a rozprávať sama na seba do telefónu, pripadala absolútne absurdná. Potom som A dnes, no ale ja som videla ten chtíč tých ľudí, že oni by to chceli, oni by chceli, aby som sa prihovorila, oni by chceli vedieť viac, oni by chceli počuť viac, čo je za tým a ako si sa tam dostala. A vtedy som pochopila, že OK, tak teraz máš, Ema, dve možnosti. Buď ísť do toho, alebo opäť si sadnúť doma na gauč a čakať na príležitosť. A tak som si povedala, že OK, idem do toho. Samozrejme, bola to cesta, ktorá ma tam dostala, ale dnes už som sa dostala do tej naozaj, do toho štádia, že proste nemám problém ten telefón vyťahnuť absolútne kdekoľvek, pretože si uvedomujem, že buď niekomu spravím dobrý deň, v najlepšom, a zasmie sa, alebo ma ten človek už v živote neuvidí. To je moje heslo, vďaka ktorému žijem a vďaka ktorému sa mi to robí jednoducho ľahšie. A naozaj aj na uši k tebe teraz hovorím, just go for it. OK, super. Ja ešte premýšľam nad tým, máš nejaké tipy, ako odblokovať tých svojich vnútorných kritikov, lebo kreatívci sa s tým stretávajú veľmi často, že v podstate majú taký ako syndrom impostera, že aj keď sú skvelí, aj keď sú dobrí, tak predsa len ako neveria tej svojej práci, lebo my sami sebe sme najväčším kritikom. Áno. I know. Ja som vlastne si tak veľmi nedávno uvedomila, že na konci dňa, ono to vyznie kruto, ale na konci dňa absolútne nikoho netrápim. Na konci dňa nikto neleží v posteli a nepremýšľa nad tým, aké video som kedy postla a aké video som kedy zavesila a toto sa týka absolútne čohokoľvek, hej. Takže ten vnútorný kritik, presne najväčší vnútorný kritik som ja sama. Vychádza to, viem, že z mojich očakávaní, to sme sa bavili, z mojej excelencie, z mojej vlastne akoby predstavy o mojej excelencii a mojej dokonalosti. Až som musela pochopiť, že ale aj ja som len človek a aj ja mám ten priestor na to sa mýliť a chybiť a opäť sa vrátim k tej ľudskosti, s ktorou keď tam ideš, tak vieš, že to, že spravíš chybu, tí ľudia s tým počítajú, pretože si tam s tou ľudskosťou išla, že nešla som tam s nejakou predstavou o tom, že teraz idem predstaviť ľuďom moju dokonalú verziu seba, lebo tu žiaľ nepoznám ani ja. Takže naozaj tam ísť s tou ľudskosťou a v rámci tých vnútorných hlasov alebo kritikov proste naozaj na konci dňa absolútne nikoho netrápim a je to čisto len o mne a na mne, tak urobiť preto najviac, čo viem. A ty vlastně teda ten content teda děláš na srdíčko vlastně teda tím pádem, že prostě je to tvoje cesta, lidská, autentická. Zároveň někde mezi tím tam objevil label Emma in Paris. Pracuješ s tím nějak aktivně, odkud to vlastně jakoby vzniklo vůbec? To je presne to, že to mi vlastne prišlo od vás, to vlastne od ľudí, čo ma sledujú a od nich to vlastne začalo a to je na tom, sa vrátim k tej osobnej značke, to je na tom to, že ja som dnes prirodzene bez toho, že ja by som si na začiatku povedala,
teraz by som chcela robiť toto a chcem, aby ma takto ľudia videli. Ale je to prirodzene to, že tí ľudia si prirodzene so mnou spájajú Paríž, prirodzene si so mnou spájajú label Emma in Paris, prirodzene si so mnou spájajú toto a to. A ja mám jednu výhodu, ale zároveň na konci dňa aj jednu veľkú nevýhodu. Ja sa neviem zaškatulkovať. Neviem sa strčiť do škatulky s tým, že si poviem, tak teraz ona robí beauty, ona robí módu, ona robí to a to. Pretože ten svet je pre mňa tak strašne veľký a dynamický a to, čo robím a kde sa pohybujem, je opäť strašne dynamické. Tým pádom, keby ja samu seba chcem zaškatulkovať, tak si myslím, že samu seba o strašne veľa ukrátim. A ak má niekto takúto potrebu pri mne, že má potrebu nejakým spôsobom olejblovať, ona sa venuje móde, je to úplne v poriadku. Ja tým ľuďom úplne rozumiem, je to v poriadku, ja to pri sebe nerobím, pretože verím, že by som o strašne veľa prišla. Dostali sme sa teda k osobnej značke, ale ja chcem ešte troška odbočiť k osobnému brandingu, že či vlastne tá tvoja značka je tvoj osobný branding, že keď ťa nikto ako uvidí tvoj príspevok úplne náhodne v doporučených, či tam máš nejaké ako malé nuance toho, že áno, toto je Emma in Paris a takto. Určite, ale je to opäť niečo, nad čím som akoby vopred nepremýšľala a že prirodzene sa to so mnou takým spôsobom nejako vytvorilo a myslím si, že to stále akoby ešte vytváram, nachádzam a taký ten môj signature je vlastne vo všetkom, čo robím, veľmi podstatný, pretože to je to vlastne s čím aj tie značky oslovujem a čo ma na tom celom vlastne baví absolútne najviac, že teraz aj keď ten projekt ukončím alebo čokoľvek, tak tam vidím ten svoj rukopis v niečom. Nech je to v tom, že zrazu sa tí ľudia začnú smiať alebo že použijem francúzsku pesničku do príspevku. Nie je to čokoľvek, tak naozaj si myslím, že mať ten svoj rukopis a ten svoj osobný branding, ktorý nie je v mojom prípade silený alebo nútený, je niečo, čo podľa mňa s tým tvorením tej prirodzenej značky a prirodzenej a autentické osobnosti ide. A za mě možná jakoby ta autenticita jde samozřejmě od srdíčka, to je jedna věc. A ta druhá věc je ta, že někomu třeba vyhovuje si to jako někam napsat, prostě říct si, jakoby, že třeba rád bych takhle vystupoval a ty vlastně třeba tím jako trošku přemýšlet a uvažovat nad tím vlastně, aby ta message byla jakoby třeba doručená, že možná jakoby není jakoby jedna správná cesta, že jako jich víc a záleží, co tomu člověku jako vyhovuje. Že třeba já jsem jakoby spíš ten typ člověka, co si potřebuje jakoby trošku ujasnit ty priority a vědět vlastně, OK, chtěl bych tady toho dosáhnout, tak jak bych teda jako měl vystupovat, abych jako ty lidi třeba oslovil. A pak si dát ten check jako, a jsem s tím comfy, je to jako v pohodě, jako bych chci, jako, je to jako furt nela, takže možná jakoby furt ten check, aby to bylo vždycky autentický, ale jakoby těch cest je spoustu, buď toto dělat na srdíčko, točit a prostě furt jsem to já, nebo si klidně jako pojmenovat, co by ty cesty jako měly být, ale furt to jakoby musí být autentický. Určite, áno, a aby si sa vlastne na konci dňa vedela s tým tvojim, povedzme, list of priorities a listom, čo by som chcela, stotožňoval s tým, že ale naozaj to chcem ja, pretože povedzme si, táto spoločnosť ti tak veľa vecí nadiktuje vopred, ktoré by si mala chcieť, cestami, ktoré by si mala ísť. Keby ja sa mám riadiť tým, čo mi povedala v odzovkách spoločnosť, alebo čo mi tak sprvo ti ukázať tie sociálne siete, akou cestou mám ísť, tak naozaj dodnes asi sedím na zadku a čakám na to, že mi niekto predostrie tú príležitosť. Hej? To je opäť to, že ja naozaj, aj čo sa týka tých sociálnych sietí, není som ten typ človeka, ktorý by sa pozrel na nejaký príspevok alebo na nejaké video a povedal si, ako sa tam dostala, čo tam robí, aj ja by som sa tam chcela dostať. Ale prirodzene mi napadne prvá tá otázka, že Emma, čo musíme urobiť preto, aby sme sa tam dostali? A to je úplne v poriadku, pretože je to niečo, čo mi naskočí a teraz už premýšľam a už na tom pracujem, na tom pláne. Takže naozaj, že akoby byť v tej jednote toho, že mať nejaký plán, ale naozaj, že aj je to tvoj plán, je to tvoja cesta, je to niečo, za čím si stojíš. Áno, to je super check, akoby tohleto. Čo bolo pre teba najväčšou výzvou? Či to bolo práve to zaškatulkovanie toho vonkajšieho sveta, alebo to bolo niečo iné, čo ti na tom začiatku kariéry najprv ako nešlo a až postupne si prišla na ten správny spôsob, ktorý ti vyhovuje? Ono, opäť, pre mňa to slovíčko kariéra, mne to ku mne ani nejde. Že ja naozaj, že si netvorím kariéru, ale si proste plním sen a takto k tomu pristupujem. A to, že sa nejakým spôsobom prirodzene vyvíjam, je pre mňa prirodzená cesta, že to jednoducho ide. Ale určite sa už dnes oveľa menej bojím. Že dnes idem do vecí a absolútne neviem, ako dopadnú. Dnes si kúpim jednosmernú letenku. Dnes
vojdem do tej miestnosti plnej CEOs a stojím tam jednoducho vystretá, takže určite nájsť toto. A ja by som povedala, že pre mňa to, že mať nejakú osobnú hodnotu ako človek, bolo prirodzené. Viem, aká som, viem, čo chcem a tak ďalej. Nájsť si povedzme teraz tú kariérnu hodnotu, alebo teda tú moju pracovnú, bolo niečo, kam som sa musela dostať, čo som si musela jednoducho vytvoriť. A dostala som sa k tomu tak, že som si začala vážiť naozaj ten môj signature, ktorý vkladám do tých projektov. Začala som si vážiť svoj čas, svoju energiu a už sa dnes dokážem oceniť a aj naceniť. Takže možno to je to, že s čím som ja bojovala, že tú osobnú hodnotu som ja vedela a tú pracovnú som si jednoducho postupom času nejakým spôsobom vytvorila a ešte stále vytváram a tvorím. Takže určite sú v podstate za tým tie skúsenosti, ktoré človek získava tou cestou, že práve nebať sa a ísť a tie skúsenosti proste naberieš. Určite. Ja hovorím, že za tým všetkým, čo tvorím a za tou celou mojou cestou sú za A moje obrovské krídla, ktoré mi boli dané z domu, za čo som absolútne najvďačnejšia a týmto veľmi pozdravujem. Zároveň to bol priestor na to, že môžem schybiť, môžem spadnúť, môžem uspieť a zároveň za tým úspechom alebo celou tou mojou cestou je moja otvorenosť, ako voči sebe samej, tak voči ľuďom, tak voči svetu. Je to odvaha a určite je to tá úprimnosť a pokora. To je úplně skvělý výčet jakoby vlastností, to je úplně skvělý. Já ještě furt mě vrtá hlavou jedna otázka k tomu networkingu. Byl tady Fashion Week, potkáváš se prostě se spoustu lidmi a mě by zajímalo, že prostě teď kdyby ten mladý talent chtěl teda někam jít a potkávat ty lidi, tak vlastně třeba co bys mu doporučila, kam bys ho poslala, že jako tak tam jdi, pokud tě zajímá tohle, tak běž tam. Ja si myslím, že už vôbec aj to, že odporúčam tým ľuďom naozaj študovať a navštevovať či už múzea, galérie, kiná, prehliadky, čokoľvek. A naozaj tam prísť s tým, že idem ukázať tú úctu tomu človeku, tomu organizátorovi a tak ďalej a byť otvorená tomu, ale naozaj, že jeden recept alebo jedna vec ako na to, koľko ľudí som stretla povedzme v Paríži v metre. Hej? A to je opäť tým, že prirodzene som ako človek pôsobila otvorene, tým pádom ten človek nemal strach ma osloviť, začať konverzáciu a tak ďalej. A takže třeba jakoby nějaký konkrétní eventy nebo nějaký akce nebo jako něco takového třeba jako napadne, nebo prostě chodit ven mezi lidi, klidně do kavárny, s někým hodit řeč prostě. Co za tebe jakoby ta cesta? Ja úprimne naozaj, že ani neviem, lebo mne to ide tak nejako akoby, že prirodzene, že by som povedal, že aj na tomto evente 100% stretnete tých ľudí. Áno, presne záleží o tom, že viem, že keď pôjdem na nejakú, ja neviem, konferenciu v rámci social media, tak tam asi presne stretnem ľudí z tejto branže. Keď pôjdem teraz na prehliadku, tak tam stretnem takých. Ale opäť, že už je ten svet podľa mňa tak premiešaný všelikým, že naozaj tých ľudí viete stretnúť absolútne, že kdekoľvek. A podľa mňa je to naozaj o tej otvorenosti a o tom, že proste OK, takto tam prichádzam, som tu sám za seba, uvidím, čo mi ten svet prinesie. Mne sa vlastne veľmi páči, že ten mladý človek nemusí získavať skúsenosti len z toho pracovného prostredia, ale ako sa aj tu rozprávame z tých konferencií a z tých akcií, že pokiaľ ma zaujímajú sociálne siete, tak si vyhľadám niečo, čo sa práve venuje tým sociálnym sieťam a možno tam stretnem zaujímavých ľudí, zaujímavé kontakty a podobne je to aj pre fashion, podobne je to vlastne pre všetko, takže to je krásne. Tady možná jakoby jeden ten háček je v tom, co já jsem vnímala s těma pár lety, je, že ty konference třeba často bývaly jako třeba spoplatnění jako docela jakoby dost, vzhledem k tomu, že jsme byli studenti prostě a někteří třeba plně studovali ani k tomu nepracovali, tak tam se právě z toho úhlu pohledu, jestli třeba není jakoby za tebe nějaký hack nebo něco, kde třeba jako člověk může jít, jakoby, buď to žádný poplatek nebo nižší, nebo nějak toho využít prostě pro svůj prospěch nějak, jakoby, i když nemám prostě na to ty prostředky. Tu otvárate za mňa úplne úžasnú tému, ktorou veľmi chcem, aby si tí mladí ľudia z tohto odniesli. A to je to, že ja som do tohto celého nevstupovala s myšlienkou zisku, s myšlienkou finančného zisku. Do strašne veľa vecí vstupujem pre životnú skúsenosť, pretože niečo mi to dá. Opäť, stretla som sa teda s tým, že som niekedy pracovala na veciach, ktoré neboli finančne ohodnotené, buď dostatočne, alebo absolútne vôbec. To znamená, že vedela som, že sa budem musieť
uspokojiť s nejakým diskomfortom za cenu toho, že môže mi to dať kontakt, môže mi to dať skúsenosť a tak ďalej. A samozrejme potom som musela nájsť iné cesty, vďaka ktorým som sa teoreticky vedela uživiť, áno. Ale že dnes je ten svet nastavený tak, že do niektorých vecí naozaj netreba ísť s tou myšlienkou finančného zisku, pretože ani len neviete, kam vás to dokáže tá špirála toho života vytočiť a čo z toho dokážete jednoducho na konci dňa získať. Ja som naozaj do ničoho, ani do tejto mojej kariéry alebo do toho môjho splneného sna nešla s myšlienkou získať z toho finančné prostriedky a napriek tomu sa mi to podarilo. Napriek tomu sa mi tam podarilo dostať. A tu sa môžeme kľudne vrátiť k stážam, ktoré napríklad ja hovorím, že ja som stážovala veľa. Šla som do toho s tým, že ja strašne chcem teda zistiť, ako to v tom svete funguje. Strašne chcem, aby som teda z toho získala nejakú skúsenosť alebo niečo. Šla som do toho s tým, že nebudem za to nejako finančne ohodnotená, hej. A stretla som sa s tým, že sa nebolo ku mne správené ani len profesionálne a ani len ľudsky. Takže tam si treba opäť uvedomiť. Je to niečo, čo mi za to stojí? Je to niečo, kde si ma ako človeka vážia? Teraz nemyslím nejaké moje profesionálne zručnosti, ale ako človeka. A na základe toho som si povedala, že naozaj kohokoľvek budem v mojej budúcnosti zamestnávať, kohokoľvek, vždy sa k tomu človeku budem správať s ľudskosťou, pretože to je podľa mňa to absolútne najzákladnejšie, čo vieš v dnešnej dobe človeku odovzdať. A že tady vlastně zmiňovala, že nebyl tu záměr z toho mít zisk a teď vlastně z toho ten zisk máš a teď si zmínila, že třeba někoho zaměstnat, tak kam vlastně míří tvoje osobní ambice? Jaký sú tvoje další veľký sny? Dáme, že 5 years plan. Teraz som ho nedávno rozoberala s kamošom v Paríži a on mi hovorí, Emi, prosím ťa, a ty vlastne čo robíš? A ja, so you are a girl boss. A ja, yes. Vlastne, poďme si to takto zadefinovať. Takže Nelušik, ja túto otázku na jednej strane milujem a na druhej strane viem, že ja neviem, čo bude zajtra, pretože môj deň mám obavu, že má 48 hodín a že ja presne takto pozdravujem moju maminu, ktorá ma pravidelne rozpráva, Emi, ja čakám na deň, kedy ty mi povieš, že dnes som celý deň ležala v posteli a nič sa mi neudialo, lebo ja mám tak dynamicky už len deň, že ja som rada po týždni, že som rada. Preto ja absolútne neviem, kde ma tá špirála života vytočí a kde vlastne na konci skončím, ale čo ma na tomto celom vlastne láka je to, že viem, čo chcem, vie, kam smerujem, ale nemám v živote taký cieľ, pri ktorom by som si povedala a dobre, a už dobie, a už som spokojná, a už, že naozaj je tá moja cesta akoby, viem, že tak veľmi veľká, že sa neuveriteľne teším na tie ďalšie kroky, ktoré mi život prinesie. A ja naozaj mám troška takú tendenciu, že miesto po schodoch ísť po poschodiach. Potom sa stane to, že mám celé odreté kolená. Áno, ale že naozaj sa neviem dočkať toho, kedy tu budem môcť napríklad o rok opäť sedieť a porozprávať o tom, že čo sa vlastne, kde som sa v rámci toho roka jednoducho posunula. Ale určite tá ambícia toho mať okolo seba úžasný tým ľudí a pracovať na projektoch alebo s ľuďmi, kde viem, že ten môj insight do toho, alebo teda ten môj signature tam má nejakým spôsobom vplyv, zmysel a impact, je niečo, čo ma absolútne láka. A naozaj hovorím, že ten svet je tak strašne veľký, že ja som tak veľmi zvedavá, že chcem proste objavovať to, kam ma ten život ešte dokáže proste vytočiť, zaviesť a tak ďalej a byť obklopená úžasnými a úspešnými ľuďmi. Veľmi sa im páči táto myšlienka, hlavne preto, lebo to berie takú tú tiahu z pliec, že ako nemusíš si nič dokazovať, nemusíš proste premýšľať, že áno, teraz do 5 rokov budem CEO vlastnej firmy, alebo čo. Čo je samozrejme ako... Áno. Girl boss proste. Samozrejme je to ako krásny cieľ, ale určite to nie je niečo, čo človek musí si dať akože a presne takto sa to stane, že skôr veľmi sa im páči ten pohľad, že brať to ako to príde a využiť každú príležitosť, ktorá sa naskytne. Presne tak. O tom verím, že proste ten život jednoducho je, že v momente, kedy by som sa fixovala na tú školu v tom Paríži, teraz nehovorím, že nie som skladaná z niektorých vecí, není som robot. Tak naozaj v momente, kedy by som sa zafixovala, že a teraz tu budem v tom Paríži a 5 nie mi príde. Mne 5 škôl povedalo nie, že má vlastne, a v mojom preklade to bolo 5 univerzít nechce Emu Benkovú. A keby som sa keby som sa v tom čase zastavila nad týmto, tak v živote by som tu na dnes nesedela. Ale nezastavila som sa nad tým, zatla som zuby
A proste našla som inú cestu, iný chodník, že naozaj sa nefixovať na to, že a takto je to správne a takto je to, ako to urobím, lebo tam je toľko ciest, ako sa to dá urobiť, že olimitovať sa je podľa mňa nešťastné. Já, když jsem začínala, tak jsem měla jako ten mindset, že jasně stáže na pár měsíců, OK, je to během studia, furt je to v pohodě na tom CVčku, ale pak už jsem si jako začala říkat v hlavě, že no, bylo by fajn už někde zůstat 2, 3, 4, 5 let a jakoby mít to na tom CVčku, že jako dokážu někde být lojálně a vydržet tam jako strašně dlouho. Ale pak zatím jako jsme se tak bavili s různými lidmi, že naopak oni jako upřednostnili to jako zkoušet ty věci, klidně odejít, rok a půl, nevadí prostě, tak se k mě přestěhuj do jiného města, trošku jiný obor, poznávej to. Vlastně takže od tebe mi jako vyplývá, že tak jakoby spíš na té druhé jakoby straně toho, že zkoušet poznávat vlastně, tak jak já to máš názor na tady jakoby 2 úhly pohledu a kde vlastně je Emma? Ja som veľmi rýchlo a povedzme, že veľmi mladučka nasadla na ten vlak obrovské neistoty. Ja som v pozícii freelancera. To znamená, že ja sa mesačne neviem spláhnuť na to, že ten klient, ktorý je so mnou podpísaný dnes, bude so mnou podpísaný aj o mesiac. Čož zároveň mi umožňuje obrovskú dynamiku toho, že jednoducho stále mi vie prísť nová príležitosť, viem robiť to, viem to robiť odkiaľkoľvek, povedzme áno. Ale na druhú stranu je to presne o tom, že OK, teraz mi ten klient odmietne, alebo teraz mi ten klient povie, že tuto ukončujeme spoluprácu a musím si natoľko veriť, že si budem vedieť vytvoriť akoby tú ďalšiu príležitosť, že sa na túto cestu som schopná vydať. Takže to, že byť niekde 2 roky, povedzme v nejakej agentúre alebo kdekoľvek, je niečo, čo ja som nikdy nezažila, lebo som sa na túto cestu nevydala. Viem, že tam dokážeš vidieť aj svoj raz. Je to niečo, čo na konci dňa ti dáva aj taký ten vnútorný pokoj, že vieš, že sa vieš spláhnuť na nejaký income, blablabla. Je to určite nejaký komfort. Ale je to možno niečo, čo ja som si aktuálne na mojej ceste nezvolila, pretože som si zvolila jednoducho tú cestu toho freelancera. Opäť, je to niečo, čo vyhovuje aktuálne mne, čo má svoje výhody, svoje nevýhody a nemyslím si, že je nejaká cesta z týchto dvoch správna. Že podľa mňa je to o tvojom vnútornom nastavení a o tvojom vnútornom raste a o tej otázke, som tu, lebo mi tu je komfortne, alebo som tu, lebo tu vidím svoj posun, je to prostredie, ktoré ma baví, ktoré ma pušuje vpred. To je tá otázka, ktorú by som si skôr v tomto kládla viac ako, či je to správne alebo nesprávne. Ak by sme to teda zhrnuli, ak by sme to tak mohli nejak pekne finalizovať, že čo je za teba to gro, že čo by ten mladý človek vlastne mal spraviť a ako by sa mal teda prezentovať? Za mňa, že chcieť, rozhodnúť sa a začať. A to je podľa mňa tá cesta akoby k tomu úspechu a cesta, čo by som tomu mladému človeku dnes jednoducho povedala, pošepkala, zakričala, pretože naozaj nečakať na gauči na to, že ti niekto príde tú príležitosť podať na zlatom podnose. Všetci by sme to tak chceli a bolo by to krásne, ale žiaľ, svet takto nefunguje a preto naozaj, ak niečo chceš, tak proste si za tým ísť, nebáť sa, ísť tam sám za seba, pretože v tom momente jednoducho nemáš čo ako človek stratiť. A naozaj, že ten život je tak strašne krátky. A čakať na to, že naozaj niekto príde s tou príležitosťou alebo ti tú cestu načrtne navrhne, zadá. Ale rovnako tak sa dá počúvať seba, ten svoj hlas vnútorný, to je práve ten sen. To je práve to, čo ti tak akože vnútorne šepká, že toto chceš robiť. A naozaj, že podľa mňa už ten mladý človek aj vlastne vie a možno napríklad to nemá napísané na čele, alebo to jednoducho nemá takto priamo pred sebou, ale už dobre vie, čo ho baví, dobre vie, čo chce a naozaj, že už dnes sa iba preto rozhodnúť a začať. Já mi tak krásně uzavřela ten náš rozhovor, to je úplně perfektní, my ti moc děkujeme, že jste za náma dorazil, bylo to strašně příjemný, inspirativní, prostě já jsem úplně jako přeplněná emocemi aktuálně. Áno, ja som veľmi motivovaná. Ja si tak akože poteším, toto je pre mňa ďalší spojený servis, to uvedomujete, že ja si tu akože sa s vami aktuálne plním sen a robíte úžasnú robotu a bavili sme sa tu o tom, kto to robí srdcom, tak vy to robíte srdcom s úžasnou myšlienkou a naozaj veľmi verím, že sa tento projekt dostane ďaleko, pretože ste proste brutálne a svetové. Děkujeme. Děkujeme moc krát a my se vidíme zase u další epizody.